hajek na rýchlo. Veľmi dobrá rybička, fakt sa rýchlo dá spraviť. Takže mám 3 hajkov. K tomu potrebujeme múku, papriku mletú červenú, vegetu, sol a korenie na ryby a olej. Tak pripravíme si tanier, kde budeme obalovať. Jednoducho tam nasypeme troška hladkej múky, korenie na ryby. Jednoducho, čo doma máte v kuchyni, to je také koreninky dám. Máme tam červenú papriku, mletú, všetko tak od oka. Troška vegetky a troška soli. Všetko to dobre pomiešať. Netreba sa báť, však aj s rukami. Tak a už len zoberieme hotového naporcionovaného hajka alebo akúkoľvek rybu, keď to bude, to je taká ryba na rýchlo. Len otočíme 2-3 krát v tejto zmesi a takto obalíme všetku rybu. No, prichystáme si panvicu, dáme tam asi deci oleja, možno aj deci a pol, nech sa to dobre prepečie, necháme ho rozpáliť, že už jednoducho vložíme rybu. A dôkladne z oboch strán popražíme takto. To chce spraviť, že keď to nebude robiť pre decka, tak si ešte k tomu robievam, do misky dám olivový olej, pretlačím tam 3 štvrtky cesnaku a trocha citróna, vytlačím, tak len troška, alebo nastrelím citrónovú kôru a keď sa tá ryba z jednej a z druhej strany dôkladne popraží, tak potom nakoniec to len s tým pretriem, s tým olejom a s tým vlastne prípravou. Lenže, no robím to pre decka, tak to robím takto jednoducho. No a zhruba po tej minútke zasa to otočím a už to nechám dôkladne dopražiť, nech to je tá ryba, nech to nie je suší, ale pekná upražená rybička. Vidíte, tá múka nám pekne spraví takú kôrku na vrchu, fajnovú. Do pol hodiny aj z rýžou, keď si k tomu spravíte, takýto obed musí byť hotový. Tak.